slavným rečiam, či urobiť nejakú zlú propagandu, ktorá sa tu dnes má konať. Chcem to vystihnúť, ako je to naozaj zapotrebné. Preto je to veľká vec, že dnes je tu medzi nami, teda pri nás, Oče. A pre nás jednotkých ľudí, musím povedať, nie je to každodenná vec, bez každodennosti. Povedať a charakterizovať moju farnosť, má to byť akýsi taký verejný rozhovor mňa. Ako od najšieho vášho zverenstva, pretože ja dnes som vašim pomocníkom a vy, Oče, ste môj pán, teda z vášho poverenia aj ja som tu. Preto využívam tento rozhovor mňa i vás za svetlo mojich veriacich, pretože rozhovor vždy má priblížiť človeka ku človeka, nás prehodím a tak nám dať hlboký pocit seba sám. Toto nám má dať silu odpočinku v našich námahách, rozptýli naše starosti a problémy, rozvíja našu osobnosť a osviežuje cez vás naše myšlienky. Preto, pán Vikár, naša sympatia dneska v prvom rade patrí vám. To všetko sú tie naše modlitby, zajistí je úcta i naše rozhovory dneska s vami. Som a celá moja farnosť našení, že cez vás, Oče, môžeme vstúpiť do intimnej, teda najvyššej sféry tohto druhého Krista a cez neho k samotnému Duchu Svätému. Ide tu o dôležitý rozhovor, precítnutia a cítenia tohto tajomstve sa a sme počtení aj vami, že sa to stane, musím povedať, len našim pričnením. Chcem, aby si mám tento pocit a pozorujem, že môj cit rozochvieva na všetkých ako druhých a pocitujem, že jeho zosilnená pozvená pôsobí naspäť na všetkých. Preto vás vítam, pán Vikár. Pretože ste prvým skúmateľom i nám tohto ducha znižite tými známymi slovami príjmite Ducha Svätého. Prosím o tohto ducha viery pre týchto mladých. Nech spolných kresťanov budúcej našej odjazdej sa cirkvi novej povelby, farskej, ale aj celodiecéznej spoločnosti. Isté dojímavý obraz duší, pretože poriadok, pretože tento obraz odhaľuje najlepšie problémy vnútorného života a isté nech prehovoria ich veri v týchto sférach. Duchu lásky, Duchu seba, prelípi nás Amen. Duchu Svätý, prenikni celý náš život. Duchu Svätý, vieme, že nás miluješ, sme tvojim príbytkom. Duchu Svätý, naučme milovať Otca, neba a zeme a jeho Syna, môjho Priateľa Ježiša Krista. Duchu Svätý, si nám všetkým, vybavte nás a dneska chceme vlastniť a mať. Duchu Svätý, Ty si darca pokoja, ktorý je Kristus, daj nám ho. Duchu Svätý, dnes ťa všetko očakávame a my nás tiež čakáš. Uklidni do naše dnešné skúšte veľmi budúcnosťou. Duchu Svätý, Ty privítali naše deti, čas a budúcnosť našich radí. Duchu Svätý, Ty dávaj nám zmysel nášho života. Duchu Svätý, bez Teba človek nemôže byť úplný z projekty Boha. Preto Duchu Svätý, slávame sa našich pátkých ľudí, čakáme na svoj príchod cez našho Otca predkladaného svojho. Sprostredkovateľom tohto daru ste náš otec, kde je otec tam je rodina. A tá rodina dneska je spolu. Vy dnes ste tu otcom, teda všetkých detí, aj detí, ktoré viete, a tu vidíme dneska práve tú jednotu a cirkev viditeľnú, ktorú tvoríme naozaj, ja sa nepomiením v Trojici, ja ako kňaz, moji veriaci, predstavenia Pána. Viditeľná trojica neviditeľného Boha v Trojici, Otca i Syna Ducha Svätého. A my sme malou cirkvou, lokálnou cirkvou, ale cez vašu osobnosť sa spájame s tou najväčšou univerzálnou cirkvou i s našou hlavou
samotným pápežom a cez neho ako ozajstného Krista. Dnes môžeme naozaj vidieť tú majestátnosť cirkvi. Tu dnes je to viditeľné v nás a na nás, našej farnosti. Myslím, že po vnútornej stránke a obraze všetky nás naozaj musí podlamovať spojená za tieto ozaj nesmierne a nevyspytateľné dary Ducha Svätého, ktoré dostaneme cez vaše ruky, preto ešte raz to všetkých vítajte. Milovaný duchovný otec farnosti, drahí duchovníci, naše podporu i spolubratia v kňazstve, ja vás najsrdečnejšie pozdravujem v tejto chvíli a navezujem na slova, ktoré povedal duchovný otec zodpovedný za raz v tomto stave tohto úvodu, tejto farnosti a spoločných modlitbách, ktorý je tedy aj tí, ktorí vybrali a organizácie na prijatie sviatosti milovania. Všetko je v intenciách Svätej Matky Cirkvi. Tešíme sa, že táto duchovne je fundovaná táto slávnosť, v rámci ktorej má zastúpiť Duch Svätý na toto spoločenstvo celé, ale hlavne na tých, ktorí sme vybrali za schopných a za súcich, aby prijali sviatosť kresťanskej dospelosti a potom vydávali svedectvo o Kristovi svojimi slovami, svojim správali, svojim životom, príkladmi a vôbec predovšetkou dokáľou svojho života. Po 5 rokoch, keď bezmala po 5 rokoch prichádzame sa znova, no a máme taký pocit, že je to potrebné vidieť sa s duchovnými dietkami. Za 5 rokov sa všetko zmení i v živote občianskom, i v živote cirkvi svätej. Nastala zmena v povedení tejto farnosti, teda duchovnej správy, a tak máme možnosť znova vidieť, ako nastavené je naša farnosť z istej diecézy. Učinkovali tu tretia otcovia rôzneho veku, rôzneho charakteru, ale v dobrom zmysle a mladý človek pred nami, ktorý nám predstavuje toto spoločenstvo nastúpené dnes tejto slávnosti. Teším sa, že s takou túžbou očakávate všetky mimovanci vyslovene sviatosti mimovania. To nie je len taká móda, ktorý je skutočnosť. Duch Svätý je živým princípom a chýba do nášho duchovného života. A to dostávajú najhodnejšie miere mimovanci, ktorí chcú byť dospelými kresťanmi so všetkými povinnostiami a úlohami pri vyslovaní sviatosti milovania. Za tým účelom sme sem prišli do tejto farnosti. Budeme na ten úmysel slúžiť aj svätú omšu, aby prijali posilu od tretej božskej osoby, ktorých ste uznali za hodných pre prijatie tejto sviatosti. Treba si uvedomiť toto, že každé prijatie sviatosti je stretnutie sa s Kristom, ktorý ustanovil sviatosti. To je jedna pravda veľká. Druhé, že máme dobrohľadne z vlastného rozhodnutia s dobrým úmyslom, aby sme skutočne boli dietkami Božími. Ubezpečujem vás, že urobím všetko, čo bude v našich silách, aby prijali Ducha Svätého s jeho darmi a milosťami a aby podľa sa rozvíjali ďalej ako laickí apoštoli. Čela ich správne ozdobíme vencov Kristových bojovníkov,
našim rôznym želaním v tejto chvíli je, aby si tento nekonečný dnes vojakov Kristových za celý svoj život zachovali. Toto nie je cieľ a úmysel našich modlitieb, toto duchpastierstvo stretnutia. Aby sme pod jeho pomocou, vplyvou mohli rásť ďalej, dosiahnuť úplnej zrelosti v nadprirodzenom Božom živote v nás, ktorý vlastníme od prijatia Svätého Krstu a stali sa raz aj účastnými večnej blaženosti v nebi. Pred Pánom máme predstúpiť vždycky s čistým srdcom. Nuž spýtujme si teraz svedomie a zbuďme si ľútosť nad hriechmi. Vyznávam všemovúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja preveľká vina, preto prosím blahoslavenú Máriu, Pánu, všetkých anjelov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa a Pánu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemovúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen.
všetkých, čo veria v Krista, aby dosiahli pravú slobodu a večný život skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je bohatstve Boží a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Čítanie zo Skutkov apoštolských. V tých dňoch poskytol Ježiš apoštolom mnoho dôkazov, že po svojom umúčení je živý. Cez 40 dní sa im zjavoval a hovoril o Božom kráľovstve. A keď si jedol, prikázal im, aby neodchádzali z Jeruzalema, ale aby očakávali na Otcovo prisľúbenie, o ktorom ste už povedal, z mojich úst počuli, lebo Ján krstil vodou, vy však budete pokrstení Duchom Svätým po nemnohých dňoch. A keď tak spolu sedeli, pýtali sa ho, Pane, či už teraz obnovíš kráľovstvo Izraelitom? On im však povedal, nie je vašou vecou poznať čas, alebo chvíľu, ktorú Otec určil svojou vlastnou mocou. Ale keď na vás zostúpi Duch Svätý, dostanete silu a budete mi svedkami v Jeruzaleme, i v celom Júdsku, i v Samárii, až po kraj sveta. Počuli sme slovo Božie. Bohu vďaka. Oh
listu svätého Pavla apoštola Galatianom. Bratia, žite podľa ducha a nepovejte žiadosťam tela, lebo telo si žiada, čo je proti duchu, a duch zasa, čo je proti telu. Navzájom si odporujú, takže nie to, čo chcete, konáte. Ovocím ducha je láska, radosť, pokoj, zhovievavosť, láskavosť, dobrota, vernosť, krotkosť, zdržanlivosť. Tí, ktorí patria Ježišovi, Kristovi, ukrižovali svoje telo aj s jeho náruživosťami a žiadosťami. Ak žijeme podľa ducha aj konajme. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Nezachováva moje slova a slovo, ktoré odo mňa počul, nie je moje, ale Otcovo, ktorý ma poslal. Toto vám hovorím, kým som ešte s vami, avšak obhajca, Duch Svätý, ktorého Otec pošle v mojom mene, ten vás naučí všetko a pripomenie vám všetko, čo som vám hovoril. Počuli sme slovo, ale poviem sa to môžem dozvedieť, ale nie od vlastného duchovného Otca, ktorí boli vybratí za kandidátov na prijatie sviatosti vyjmovania, ktorý uznal za hodný podľa toho, či chodili na prípravu a podobne. Prosím ho, aby nám povedal správu, alebo inými slovami, aby vás predstavil. Veľmi svojmi otec Vikár, toto riadne predstaveval vyjmovancov a čakateľov a Ducha Svätého. Pripravovali sme sa po solidárna cirkev, ktorá toto vyjadrila známy domov z Máriou najkrajšieho Ducha Svätého. Úžasne očakávali tými zoslanie apoštolov, teda oni nám z prvotnej a samostatnej cirkvi i dneska ďalšej pokračujúcej cirkvi. Tými sme sa pripravovali poučeniami, ktoré môže uzajniť takým javkom, teda nazývame to mladými slovočou. Troška aj tak strachu a plný úzkosti, že musíme sa priznať, nevieme všetko o Kristovi. Teda svojich sa dalo povedať, že Kristus je tak som. Pretože tento náš dar ducha musí zostať medzi nami. Duch Svätý nie je ozaj, ako to bolo aj zvýraznené v ich spoločných modlitbách. Duch Svätý si nás myslel. Nás. Duchovní slávnosti, ktorí predstavujú nastúpených kandidátov ku prijatí sviatosti kresťanskej dostorosti. Ja som vycítil zväčší i napriek všetkým tým ťažkostiam, farmozne dosiahla pomerne, ale zúčastňovali sa i chlapci devčatá na tej vzdialenej príprave a tiež na tej blízkej príprave, ktorá končila
prijatí sviatosti, zmierenia, tak podobný, ktorý boli, nehovoríme o počte, ten starý však, ale ja pre kuriozitu vám to spomeniem, že 24. mája roku 1981 prijalo tu mojich vyvolania 53 kandidáti. Tiež boli pripravení, tiež očakávali tých prijatí sviatosti, keďže sú títo, čo prijímajú túto sviatosť vo veku, ktorí potrebujú tú posilu, tú ochranu Ducha Svätého práve najsilnejšiu ochranu. Teda mám taký dojem, že prípravou bolo dobre skončená, že kandidáti sa rozhodli slobodne podporovať i duchovným mocom, aby urobili tento dôležitý krok vo svojom živote. A tak Církev sveta mojimi ústami ďakuje za túto dôveru a ponúkala zvolenie Ducha Svätého a spoločenstvo práve dnes. Dovolím si však ešte predstavovanie tejto sviatosti aj sám jednom druhom povedať, povzbudiť kandidátov, aby slúžili prijali túto sviatosť a potom riadili sa týmto všetkým aj v ďalšom svojom živote. Hľadostojní duchovní manželia, drahí bratia a sestry v Kristu veriaci, drahí milovanci, dnes máte vo svojej farnosti mimoriadny významný deň. Je to slávnostný deň, kedy očakávate všetci, ale zvlášť tí, ktorí chcú prijať Ducha Svätého, nie po prvý raz, ale s túžbou, výchtivou. Z odpovedu tejto túžbe je naplnený aj priestor tohto chrámu, ktorý nie je veľký, ale ste v plnom počte, tak si myslím z tejto farnosti. A z vašich očí žiarených ústredne osvetné nadšenie a radostné pohodnutie, ktoré je zmýve od čudu na to. A vidím sa tomu vedú krátky čas viacerí z tejto duchovnej rodiny, príjmete sviatosť umovania, na čo ste sa pripravovali, sviatosť kresťanskej apostolskej z mojich kňazských rúk. Pomocou nich máte sa stať takými členmi katolíckej cirkvi, ktorí nielen svoju vieru poznajú, nielen ju veľmi vyznávajú, ale hlavne usilujú sa podľa nej aj žiť, aj v tejto ťažkej dobe. Veľkonočná doba je pomaly ku koncu, to vieme všetci. Deň musíme čoskoro pred sviatkom na nebeskú denia Pána a naša dobrá duchovná matka Cirkev nás intenzívne pripravuje na krásny život s Kristom oslávený. Jasajúci, sediaci po pravici Bohavca. Tento život s Kristom je však možný len skrze milosť posvedzujúcu, precítme to všetci. Preto je našou povinnosťou používať všetky prostriedky, čo nám túto milosť Božiu sprostredkujú a zabezpečujú. Akýsi vysokoškolský študent, čítal som to, napísal kedysi známemu maďarskému chýrnemu kadateľovi, doktorovi Tihamérovi Tótovi nasledujúce slova. Tak sa mi zdá, píše študent, že život je téma, ktoré dal Pán Boh každému človeku už pri narodení, aby tú tému vypracoval potom podľa svojich možností a schopností. A druhý jeden človek urobil tragédiu, druhý veselú, tretí napíše báseň a modlí a štvrtý urobí z toho modlitbou
záleží. To však spasí pravdu, ako si otáznikom tento vysokoškolák. Správna odpoveď bola podľa môjho úsudku, že na život neslobodného hľadiť len ľahkomyselný, povrchný, ani príliš jednostranný, ani úzkoprse. Život ľudský je totiž sám o sebe taký krásny, že škoda by bolo urobiť z neho tragédiu. Je tak vážny, že by bolo hriechom obrátiť ho na komédiu. Je tak skutočný, reálny, že sa nehodí na báseň. No a tak zostáva nám už tento štvrté. Mal by teda ustavičnou modlitbou. No, to by sa mohol niekto aj z vás ohlásiť námietkou, komuže by sa chcelo celý život tlačať a odriekať niečo od rána do večera modlitby, obvykle modlitby. To by naozaj nikto nezvládal. Ani Pán Boh od nás nie žiadny. Modlitba je rozhovor s Pánom Bohom, ako vieme, rozhovor človeka, jeho duše. Ale Pánu Bohu nehovorí len rečou jazyka. Boh rozumie aj reč našich myšlienok, aj reč našich skutkov a našich práv, stavovských práv. Takýto spôsob modlitby v tom slova zmyslu, poradný všetko s Bohom, volá sa život duchovný, alebo nadprirodzený a mal by byť každému kresťanovi, katolíkovi vlastný, čiže vítaný. Samozrejme. To isté hovorí aj Ježiš Kristus, Evangelium. Ak ma milujete, zachovávajte moje prikázanie. Žiť životom duchovným znamená žiť posvedzujúcej milosti stále podľa možnosti, a tá je vždy nevyhnutne spojená láskou k Bohu a k bližným. Osobitnou požiadavkou Pána Ježiša je, aby sa veriaci navzájom milovali, tak ako to robili napríklad prví kresťania, bez všetkého sebectva a vypočítavosti. Nezabúdajme